končiť. Pozor, je 23.6.2026. Som v Bílých Karpatoch. Teraz som začal zrovna hubárčiť a hned na mojom prvom mieste, kde sú baraní hlavy, tak ukázali sa pekné baraní hlavy. Taká mladá baraní hlava, no, perfekt. Další. Táto začína tuším už schnúť. Podívame sa na to. No už trošku schne, ale však uvidíme, či z toho niečo bude. A to vypadá pekne, to je tretí a posledná. Tak poď Fešando ke mne. No, tak to áno. To môžem. To teda môže byť. A ešte som tu v okolí teda ponachádzal nejaké tí ryby dubové. Aj malé pekné kúsky. Niekedy samozrejme už aj pukancovité a potom ešte nejaké kozáky žltopórové. Začína to dobre. Ešte jeden hubársky orgazmus a skápem. A ukazujú sa aj ryby zrnitohlúbikové. Krásny. A okrem teda zrnitohlúbikových ešte sú tu aj kozáky hrabové. Tí očakávam, že teraz explodujú, že preberú štafetu a budú najhojnejší. Že by mastodont? Podívajme sa teda na ne. Jasne. Je to mastodont. Že by najväčší krasavec dneška? Je to on. Mého srdce šampión. Konec.